Idem pomáhať s pátraním, dnes budeme asi dlhšie. Dobre, moja, dávaj na seba pozor. Serus, serus, krasavica. Dáko ti v tej Bratislave opeknili vlasy. A trochu by som to podvihol. Dobre, počúvaj ma, ty hajzlík. Ak máš niečo spoločné so zmiznutím Kriša, tak si ma neželaj. Poďte, otče, poďte, nech sa páči. Krišo, Krišo, ty kde si bol? Ty sa vykašľal na mňa, nechal si ma tam samú. Nie, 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 nie. Však aj jemu by si mohla jednu takú fajnú strhnúť. Zaslúži si. Buď ticho! Ver mi, že by som bol oveľa radšej s tebou, ako s týmto debilkom. Tak vás dvoch by som tu ozaj nečakala. Pochválen Pane Ježiš Kristus. Vy ste kto? Dušička. Valer. Moje meno. Krišovi ponúkol, že by ste mi mohli dať niečo obliecť. Ale hlavne som si prišiel prevzať farnosť. Hej, no, oblečenie vám dáme, ale s tou farnosťou to nebude také ľahké. Musím vám niečo vysvetliť. Vy dvaja už sa prestaňte oblizovať. Zavolám Lídii a príďte všetci ku mne. Tuším, že sa dozviem zaujímavé veci. Si pána, že či? Takže kalich. To sa dalo čakať, že je to on. To hovoríš iba tak, ako by o nič nešlo? Veď doteraz väznil troch ľudí, je to psychopat. Vôbec nepovedal, že o nič nejde. S kalichom teraz máme dohodu, aby sme mali aspoň niečo z našich trás. Petra má pravdu. Je to psychopat a zločinec. No, pravda, pravda. Ak by sme nezdrhli, dneska sa nás chystal dať dole. Podľa mňa treba ísť rovno na políciu. Žiadna polícia. Veď rozmýšľajte. Keď vás bude hľadať a nenájde vás, sme vo výhode. Vo výhode? Veď ich chce zabiť. Počkaj, keď zistí, že ušli, tak bude mať strach. A vystrašení ľudia robia chyby. A privedie nás rovno k svojmu šéfovi. Je škole v oči. To nad ním akože je daky-daky kapo ešte. Asi máte pravdu, babi, bo on furt s niekým telefonuje a potom je taký celý taký vystresovaný. No, takže nesmiete nič podnikať. Keby sme sa ho bez rozmyslu zbavili, tak jeho šéf nám sem pošle nového kalicha. A to preca nechceme. OK, dáva to zmysel. Náš fajne mi tu je medzi vami. Bár dobre, je tu taká, medzi pašerakmi, taká dobrá family energy. Len si nezvykaj, dobre? Hneď ako to bude možné, pôjdeš naspäť do toho svojho Vasilkova. Krišo, pred chvíľou si mi rozprával, ako ti Nikolaj zachránil život a teraz ho vyjadzuješ? No stres, babi, no stres. Ja už som raz taký, ja pomáham mačiatkám, babičkám, hej, aj takýmto sračom. Šracom. Jo, dobre, no tak vrátil sa po nás, ale zas nerobme z neho hrdinu. Nie, nie, ja už som mu skôr volala, či nechce pre nás pracovať. Babi, to nemyslíš vážne. A ja, že si si to vymyslel? Nie, nie, nie. Naopak, on chcel prestať pracovať pre Kalicha a ísť k nám. No takže teraz má šancu dokázať, či mu môžeme veriť. Zorka, ja ti do toho nechcem kecať. Tak mi do toho nekecaj. Hej, nekecaj do toho, Krišote, more.